Čania si musia dávať pozor, to bola zbytočná strata a obrovská šanca na štvrtý gól pre Trenčín. A Sulejman Vitan to urobil naozaj parádne v 79. minúte. Ešte dokázal zaseknúť brankára Mijavy a do prázdnej brány zvyšuje na 4-0. Hráč číslom 78 skóroval v 79. minúte. Lanjut ke babak kedua, sebelum Witan Sulaiman masuk, AS Trenčín menambah keunggulan.